Takže, tu je moja skill klávesnica. Vidíš, ty nube? Tak je dobré. Tu je moje pitie, tu bola káva, tu je malinovka, pozri, sa napijem. Tu je YouTube, pozri sa. Vidíš to, kokote? Teraz dáme Facebook. Tu je moja bedňa. Má 26 stupňov. Pozrieme sa dovnútra. Je tu trošku tma, není to vidieť, ale je to úplne skilla, imba, mega. To sú čipsy. Dáme si čipsy. No, to je tak všetko. Tu je gitarka, kombo, feedlopta, druhá gitarka. Tu som ja. Svoj more.